Dobrý, z pohovoru som prišiel. Ani vy nemáte predpoklady? Nie, ja už 7-krát vám hovorím, že nie som vodič aktívny. No, tak pán Stracha, na budúce vás zaradím už potom do nášho interného projektu, čo je pre uchádzačov. Minimálne to sú robiť evidencii, už keď vás nikto nechce zamestnať, a potom budeme to riešiť cez povinné projekty. Vtedy. A hotovo. Keby ste prišli skôr, musíte rátať s tým, že tu sú uchádzači, o 12. vypíname počítače. No, veľa klientov je bohužiaľ. Traja boli za 20 minút. Áno, áno, štátne dávky sa takto dlho vybavujú. Výsledok. No, pracovné. Prijatie. Dobre. Čiže 12. Minule ste ma dali o 2 dní, alebo tak. 16.11. mám prísť v piatok. O 2 dní. Tak ste mi to dali pred mesiacom. 16.11. Ale vy posielate mailom, nie? Ale minule ste ma dali o 2 dní. Bolo to nelogické vtedy. Čo nelogické bolo? Že Ja vás môžem dať kedykoľvek. Tu je 16.11. ste ma dali. Ja však vás dávam 12. Nemôžete, už ste ma dali 16. Vy si natáčate kolegyňu? Áno. Vy ste mali 16.11. preukázanie výsledku voľného pracovného miesta a prišli ste dnes, je 14. som vás vybavila a vás dávam na december. Čo je tu nelogické? Minulý mesiac ste mi to neurobili takto ako teraz. A ako som vám to mala urobiť? Minulý mesiac ste mi povedali, že mám prísť. Čo? 12. ste dobili, do 16. ste mali priniesť výsledok, ste prišli dnes 14. Čo je tu nelogické, pán Stracha? Pozrite sa, mám nahraté rozhovor. Musia aj oni dostať takú istú príležitosť. Lebo nie sú rasa. Nie sú raz rozhovor, ste hovorili pred mesiacom. A dali ste ma o 2 dní, ja vám hovorím, že vtedy to... Ale čo teraz nie je logické, však vám dám na december. Teraz mi to dá, a vtedy ste porušili zákon, keď ste ma nedali tak? Ja o mesiac? som vám porušila. Som prišiel 2-krát za sebou vtedy. Kedy som bol minulý mesiac? Keď máte termín na preukázanie hľadania zamestnania a prídete dnes... Kedy som bol minulý mesiac? Čo kedy ste bol? Kedy som tu bol? 3.10. ste boli s výsledkom a potom A ste 8. som prišiel zase. Zbytočne. Pán Strachan, ste dobrovoľne prišli. Ja som sa vás pýtala, či prídete, ste povedali, že prídete. Ale mohli ste ma dať o mesiac vtedy. Nemusel som prísť. Pán Strachan, na aktívne opatrenia vás môžem predvolovať 5 krát do mesiaca a na preukázanie hľadanie zamestnanie minimálne 1 krát za mesiac. Ja vás môžem na aktívne opatrenie aj viackrát predvolať. Ja neporušujem zákon a vôbec nemám záujem, aby som tu mala strašne veľa ľudí každý druhý deň. Veríte Ale ku mi? každému musíte rovnako pristupovať. A ku komu nepristupujem rovnako? K iným Chcete účastníkom. povedať, že mi teraz budete hovoriť, že čo mám robiť? Nie. Ja chcem len rovnosť pre každého. Rovnosť je rovnejší. Ja sa snažím rovnako vychádzať, aby ste sa čudovali. Takže až o mesiac mám prísť. Aká som prísna ku Rómom. To by ste sa Takže veľmi... tuto nie je pravda 16. Nemusím chodiť. Ja som vám tu dala do 15. a 16. že máte, som dala konečný výsledok, preukázať výsledok, ale tak, pán Stracha, nemám na vás Je tam čas. napísané, že nasledujúci pracovný deň musím prísť. Áno, 16. Dnes som bol na pohovore a zajtra by som mal prísť. Ale zajtra je nestránkový deň. Preto som a preto prišiel som teraz. vám dala 16. 16. keby ste boli prišli, nič neporušíte, lebo je zajtra nestránkový deň. Minule ste to ináč urobili. Podpíšte sa mi na termín. Ja mám neplatenú obednejšiu prestávku, aby vám to nevadilo. Prosím. Ďakujem. Takže neplatí ten 16.11. termín? Neplatí. Dobre, ďakujem. Dovi.